radoch Červenej armády bojovali proletári rôznych národností. Mnohí z nich pochádzali z južného a východného Slovenska. Preto nie div, že v tejto oblasti vítali proletárske vojsko kyticami kvetov. V Košiciach na hlavnej ulici vraj vyhrávala aj cigánska kapela. Po príchode Červenej armády sa v mestách a na dedinách vytvárali rady robotníkov, roľníkov a vojakov, revolučné direktória. 10. júna prišli do Košíc predstavitelia proletárskej vlády z Budapešti. Zhromaždeným Košičanom Béla Kún okrem iného povedal: bez ohľadu na to, akým jazykom hovoríte, oslobodili sme vás od vykorisťovania. Naším konečným cieľom je vytvorenie Medzinárodnej republiky rád.